Oni sa spoznali až vtedy, keď zatkli Hansa Ostera. On bol takým jadrom tých spiklencov, ale potom ho odhalili, lebo on bol taký, že on si aj vypil, on chodil po baroch a nedržal si jazyk na úzde, aj tuším pohľade je tam zobrazený. A keď jeho zatkol Gestapo, tak vtedy za ním bola Abwehr, tak vtedy potrebovali nejako, kto by to viedol celé, tak získali, on vlastne vtedy tesne bol zranený potom a povolali ho na veličenstvo záložnej armády. A tam sa už dostal do Brichtovi a on to znal. Koľko ľudí o tom nepovedal? No, je to a zaujímavé bolo, že väčšina týchto polných maršalov generálov o tom vedela. Síce odmietli sa k tomu pripojiť, ale vedeli o tom, ale nepovedali to ani Gestapu, ani Sicherheitsdienstu, proste. Tam bol, no. Viacej filmov bolo. Najviac sa páčilo, že starší film bol natočený tak, že mal zakryté práve oko nila. On prišiel Olaveho a som filmoval práve o tom zakryšenie. No, Valkyria, hej, ten bol celkom dobre, boli tam drobné chybičky, ale to bolo dobre natočené. To je téma. No a potom máme ale, že to budú celú to prosnete. No jasne, prosne. Ďakujem. Môžete si brožúru zobrať, ak chcete. Môžete, rada. Ďakujem. Prosím, majte sa, majte sa. Áno. To je už voláča. Ruská šlachta. Bola taká smiešný účest, mala tam tej nájdnej fotky, tu bola taká nejaká ruská príťažlivá, to bolo obľúbné, ale nie, myslím jeho manželka. Manželka. Áno, bola to žiadka. Musím si povedať, čo na to. Tam je taká chyba, sa napríklad, že všade označujú Ušvin bol v Afrike ako prúchodník, on to bol podprúchodník, na prúchodníka bol povyšený až 1. júla 1944. A to bola pravda, že švábsko-katolícka rodina. Katolíci. A jeho brat bol Bertolt zapojený do toho sprísahne, oni ho potom odsúdili ľudovým súdom, on bol potom zastrelený, už nemal obesený bol. No tuto je tá svadba, tuto je ona zobrazená. Taký krátky útež. Tie deti sa veľmi na ňu podali. Odstávali fotky Bundesarchivu? No, pravda. Boli tuším niekde odkazy na Bundesarchiv. No, tu má zdroje. Tam je aj moskovský archív, aj berlínsky archív je tam. No, bola veľa fotiek bolo aj v moskovskom archíve. Oni keď dobili Berlín, tak veľa stade pobrali. Aj čo sa týka dokumentov, aj papierov, a niečoho, aby zistili. Tuto sú aj ešte niektoré sú také, čo nie sú aj na internete, čo som ani nenašiel. Aj v tej brožúre tam sú popísané ku každému s tým fotkami, ktoré sú aj také, čo vieš čo, neviem, či majú sprístupnené fotografie. Majú stránku, ale neviem, či majú sprístupnené fotografie. Majú, ale musíš si to len cez princípy. Hej? Aby si to uvedol. Bol pôvodne jazdec. On napísal aj také vojenské diela ku významu kavalérie, ale neskôr ich vlastne prepísal, lebo začali do popredia vystupovať opredené jednotky tankové, tak on kvázi prirovnal to jazdectvo potom k tým opredeným jednotkám, lebo tiež bol za to, aby bola vojna pohyblivá. Nie tak, ako to bolo na západnom fronte počas prvej svetovej vojny, že tam zákopol všetci a posunuli sa, už sa ustúpili, ale o to, aby bola tá vojna pohyblivá. Rýchlo údery, preskupenia, obchvaty a podobne. Jazdectvo potom následne prirovnal k opredeným jednotkám. A viete, tam od tej strany už tam je jednotka.
bavorský jazdecký pluk Jettingen. Tam bol prijatý, potom absolvoval hamburskú školu, dôstojnícku konzulátov poručík. Potom sa stále vzdelával. Či to tam zdoba nemecké? Neviem, že nie. Zborník. Dobre, je to na ulici zvať? Ja som to vypol, to som to bola. Zavrete? Bola. No. Dokonca bylo to sa s tým niekto zmieriť. On? No. Či to bol? On to vyčítal, no. Prečo to hovoril? Prečo to dal vedieť? Čo on máš vedieť? Ale on už to nečítal. Čítal som, on proste, on sa vyjadroval, že on je taký, no. No, také som mal také vláči, také odťahnuté. No. Bolo vidno. Takéto, že to nedal. Ak vás niečo zaujímavé, by kľudne sa spýtajte. Všetko zredíme. Ja to už to nekamerujú, rozhodne. Nechcem sláviť. Ja nechcem byť na kamere, ja som nerad, fotím aj kameru, len choď preč. Ale dneska budeš fotiť. Ja som aj svoj stužkou nevedel. Zaujímavé, že keď Kajto stal tak blízko generálnom štábu, celkom rýchly postup mal v budovskej hierarchii. No a tu už ho môžete potom vidieť, on prevedel do Severnej Afriky a tu už bol vlastne po zranení, ktoré tam utrpel po leteckom nálete. Prišiel o ruku, prišiel o 2 prsty na ďalšej ruke, o oko a mal do konca života mal isté zdravotné problémy aj čo sa týka hormonálnej koordinácie pohybu a podobne. Ale bol veľmi silná osobnosť, tak sa vlastne vystavil z toho svojho zranenia a začal organizovať teda tento odboj. A tu vlastne ten človek, ktorý ho dostal do tej odbojovej skupiny dôstojníkov, ktorá už existovala, bol generál Olbricht. On bol na hlavnom veliteľstve záložnej armády v Berlíne. Ako ste si mohli všimnúť, bola to vlastne operácia Valkyra. Operácia Valkyra slúžila na to, že v Ríši pracovalo strašne veľa zajacov zo